Ahojte všetci a vítajte na mojom prvom videu na tomto kanáli, ktorý sa volá Ari. A mal som jeden kanál pred týmto a nebol to jediný kanál, bol to potom môj hlavný, volal sa Ari Plays a na tom som robil Minecraftové videá a pár iných videí, ale tento kanál chcem, aby robil videá z MHD, s autobusmi, trolejbusmi, bude natáčať cesty vlakmi a také videá. Tiež raz za čas sa tam ukážem aj ja. Takže budú to proste také videá, budú mať dobrú dĺžku, dobrú kvalitu. A jeden takýto channel už mám, volá sa Trains in Cities a ten channel robí iba vlaky, lebo to sa mi zdalo také ľahšie na začiatok ako vlaky a robím tam vlaky po celom Slovensku a budú aj z iných krajín, ale zatiaľ iba na Slovensku a takisto bude aj tento channel robiť aj z iných krajín. Ale zatiaľ iba na Slovensku bude nazvať. Takže link na tie dva kanály budú dole pod videom a tam bude link na Trains in Cities aj na Ari Plays, aby ste si mohli pozrieť tie channely, lebo tam tiež mám svoje videá, ale nevidno ma tam. Toto je aj prvý video, kde sa ukazujem. Tento channel bude robiť videá každý deň, až mesiac bude robiť denné videá a bude to natáčať tie veci, ktoré som prepovedal, takže bude to dobré a potom bude robiť každých 5 dní po mesiaci. Takže toto bolo moje prvé video a zatiaľ čaute.